Včera tu bol Vasil. Keď zoženieme 10 000 eur, tak nám vráti náš tovar. Dúfam, že ste mu nič nedali. No. Bude tá svadba, či nebude? My sme sa už vzali. Bez nás? Idem do Vasilkova, pôjdeš so mnou? Oni sú ozbrojení. Ja tiež. Myslíte si, že vás chceli Jerek už zabiť? Áno. Áno. Chcete na mňa podať trestné oznámenie? Hranica v stredu o 20:35 na Jojke.